Po dlhých 32 rokov sa opäť do Žarnovice vrátila Československá extraliga. Nasvedčovalo tomu aj zloženie jazdcov pred hlavnou tribúnou, ale aj 14 bývalých plochodrážnych bardov tejto éry. Bolo to niečo nádherné, ako získať, ja neviem, titul majstra Slovenska alebo Československa, no bolo to niečo, ktoré nám dneska to pripomenulo, že sa to nedá zabudnúť a boli to krásne závody. Tá extraliga bola troška iná vina. Táto extraliga je troška kvalitnejšia, ak sme jazdili my, ale my sme to zase jazdili srdcom, teraz sa to jazdí už troška v inakšej situácii, aj v inakšej pozícii, takže je fajn, dobre, že sa to jazdí. V nedeľu sa proti sebe postavili 4 družstvá: Praha, Pardubice, Slaný a Žarnovica. Slovenské farby hájil Búry, Mihálik, Valkovič, Poliak Burža a Maťo Vaculík. Tak ako minulý týždeň, napriek svojim zraneniam to nedalo ani Michalovi Tomkovi, ktorý sa prišiel pozrieť na tieto preteky. A nám zase nedalo neopýtať sa na jeho zdravotný stav. Tak už teraz je to značne lepšie, už vlastne len oddychujem a potom ma čaká rehabilitácia. Prvý, taký kritický bol ten prvý týždeň, kedy som musel ležať v bolestiach. A musel som, vlastne mal som aj prepichnuté plúca, narazené teda. A musel som fúkať do tých všetkých prístrojov a nevládal som a koľkokrát som sa dusil. Ale teraz už je to určite lepšie, už vlastne len ležím, oddychujem, aby sa mi to dobre zrástlo, tá chrbtica. Potom už len rehabilitácia, bude to všetko OK. Dôstojné pokračovanie týchto extraligových pretekov s 32-ročnou prestávkou pripravil pre neveľmi početné publikum Speedway Club. Krásne zápolenie družstiev a jednotlivcov, ktorí prinášali cenné body. Lídrom, ako sa očakávalo v našom družstve, bol Maťo Vaculík, ktorý vo všetkých svojich jazdách prišiel do cieľa ako prvý a celkom nazbieral 15 bodov. Stano Burža tiež pekne zabojoval a prišiel do cieľa dvakrát prvý, dvakrát druhý a raz posledný. Ostatní naši chlapci končili väčšinou na posledných alebo predposledných miestach s jedným bodom. No v poslednej, 20. nasadzovacej jazde sa zadarilo Paťovi Búrimu a po vydarenom štarte si svoje prvenstvo udržal až do cieľa a priniesol cenné 3 body. Spolu teda Žarnovica nazbierala 32 bodov. No o 1 bod boli lepší chlapci z AK Markety Praha. Ale ani to im nestačilo na prvenstvo. Na stupienok najvyšší s 36 bodmi sa v nedeľu postavilo družstvo Automotoklub Zlatá prilba Pardubice. Jo, dráha byla hezky připravená, i když trošku tvrdší, ale to je spíš asi daný místním počasím teďka. Byla závodivá, myslím si, že fanoušci jsou spokojení a my jsme rádi, že jsme vyhráli. A to je šport. Já si myslím, že můžeme být vděční za to pódiové umístění doma, a protože ta česká extraliga je vyrovnaná, tu ty manšafty jsou velmi vyrovnané a každý z těch jasov můžu vyhrát s každým. Treba být vděční za to, co je. A určite, keď by sme si to trošičku rozanalyzovali, naše jazdy, tak vieme, kde máme rezervy. Aj naši jazdy z nášho týmu musia popracovať nad štartami, pretože to je veľký kľúč do úspechu v dnešnej plochej dráhe. No a keď toto sa zlepší, tak myslím, že môžeme vyhrať s každým. Po dnešnom stretnutí sme sa vrátili znova na to tretie miesto. Ja si myslím, že v takej konkurencii, ako je Česká extraliga, je aj to úspech určite. Vlastne v tom roku 1985 skončila Žarnovica, nakoniec posledná znova zostúpila do nižšej súťaže. No a my tento rok určite chceme sa posnažiť o to, aby sme sa na tom treťom mieste udržali a aby sme sa tak postarali, dá sa povedať, o taký ďalší historický úspech pre Žarnovickú plochú dráhu.